čakal, ten aj tak neprišiel. Kam sa zberáš, Miško? Miško, počuješ? Radšej sa krúť okolo šíbalského dievky. Nemyslí na Katu, na Pochabu. Prišla z nás pozrieť Marka. Prišla som si trochu posedieť, pobesedovať. Tak sadni a beseduj. Na čepiec si zvedavá, preto si prišla. Prečo nepovieš rovno? Hej, preto som prišla. Svadba pred dvermi už má byť hotový. Neboj sa. Bude. A čo vieš? Bola som hravé vrecia. Dal potrebovať peniaze a začívať hravé vrecia. Keď to ti nepáči, môžeš si ich dobrať. Hneď na všetko urážaš. Prečo táto Anča taká najedovaná? Čo som jej urobila? Ako sa máš, Marka? Ako pred svadbou. Starosti a zhon. Nerada chodím na tie svadby. Ale keď ma zavolali, Sa bojím, či ten čepiec bude dovtedy hotový. dnes večer ti ho došijem. Aby si už nemusela chodiť. Ohava. Krásne. Ale nemusela si toľko modrý. Som ti vravila, že sa mi modré nepáčia. Viacej bielých by krajšie ukázalo. Zuzá? No povedz, ktoré perly sú krajšie, modré či biele? Modré. No tak vidíš. Ja Mi tu trepeš také hlúposti. Ja som len povedala, že viacej bielých by krajšie ukázalo. No keď si taká múdra, mohla si ho ušiť sama. Prečo je táto Anča taká nahnevaná? Povedz mi. Ako sa máš, Marka?